Nie je známe, či Imre Madáč čítal knihu francúzskeho spisovateľa Charlesa Fouriera z roku 1840 o budúcnosti ľudstva. Samotný pojem phalanster, ako táto kniha sa volá, a jeho význam ale poznal. Mohol sa o ňom dočítať aj v maďarských časopisoch. Phalanster bol pomyselný štát, ku ktorému Madáč vytvoril presný opak. Nový domov ľudstva pozostával zo siete phalanstrov, v ktorej už každý národ nezohráva nejakú úlohu. Bola to uzavretá spoločnosť, založená na racionálnej, organizovanej a prísne rozdelenej pracovnej činnosti, spoločnej výrobe a spotrebe. Phalanster bola obrovská štvorposchodová budova, v ktorej spoločne bývala skupina asi 1800 ľudí. Mali spoločnú kuchyňu a služby, každý si vyberal prácu, na ktorú sa najviac hodil, každý dostával zo spoločného rovnakým dielom. Z majetkoprávneho hľadiska boli všetci členovia tohoto spoločenstva rovní. Neexistovali peniaze ani súkromné vlastníctvo. Deti do 18 rokov sa už len učili a nepracovali. Ľudí starších ako 50 rokov živilo spoločenstvo. Táto teória, respektíve vízia, akú predkladal Madáč svojim divákom, bola skutočne ohromujúca. Nie náhodou sa v 19. storočí Fourierov sen pokúšali uskutočniť vo viacerých krajinách. Pre Madáča však platil presný opak. Phalanster v jeho divadelnej hre rozkladá národné spoločenstvo a ponúka prísnu formu a zabezpečenie živobytia formou otroctva, ktorého jedinou hybnou silou je účelovosť a zabezpečenie živobytia. Takto si predstavovali isté spoločnosti ďalšiu budúcnosť ľudstva, a ako vidno, nikdy sa taká vízia nemohla uskutočniť.